Čo nás čaká? Aj v pozvánke ste sú určite prečítali, že budeme sa zaberať problémami. Ja ich nerad nazývam problémy, ale sú to v podstate problémy, ale na druhej strane sú to výzvy, ktorým musíme čeliť, aby sme sa posúvali ďalej. A my vám teraz ukážeme, že ako na konkrétnom probléme, ktorý sme pre vás namodelovali, nie je náhodne namodelovaný. My vás počúvame, čo nám rozprávate, čo nám píšete a preto sme sa rozhodli aj tú tému prebrať, ale to bude o chvíľu všetko objasnené. A možné riešenia cez Growni, ako s týmto ohromným nástrojom, online platformou môžete veľmi veľa vecí dosiahnuť. Problém a výzva, keď sa na začiatku pozeráme na tento obrovský kameň, ktorý chceme zo svojej cesty odstrániť, tak si musíme položiť niekoľko otázok, že čo chceme dosiahnuť, čo je našim cieľom. Chceme napríklad naprogramovať web s chatbotom, založiť environmentálne centrum, alebo vytvoriť mobilnú apku, získať viac ľudí do týmu, alebo vytvoriť celonárodný program na vzdelávanie, dajme tomu seniorov, alebo zdravotne znevýhodnených ľudí, alebo dokonca fundraizovať nejakú sumu 50 000 eur, 100 000, 200 000, 500 000 eur v priebehu roka. Takže toto môžu byť tie veľké problémy, ktoré chceme prekonať. A teraz máme problém, máme výzvu a že čo mi bráni, aby som to dosiahol? Kde mám začať? Nič o tom neviem. My sme si vybrali, že ideme riešiť problém fundraisingu a že chceme získať nejakú sumu. Tých 50 000 eur je nástrel, ale predstavte si aj na svoju neziskovku, môže to byť 100 000 eur. A teraz, kde mám začať? Neviem o tom nič. Ako postupovať v tomto prípade? Growni nám pomáha cez viacero svojich modulov, ako sú dobrovoľníctvo, práca, stáže, mentoring, pracovné skupiny, vzdelávanie, eventy. My si postupne prejdeme všetky tieto moduly a uvidíte, že možno niektoré veci vám doteraz nenapadli, že ako ich využívať správne. Ale čo je obrovská sila Growni, sú komunita, ktorú priťahujeme na našu online platformu. Na tom grafe vidíte, že tri črty našich užívateľov, ktoré sú charakternosť, podnikavé líderstvo, to sú tí, čo chcú niečo robiť a meniť a chuť pomôcť Slovensku, tak my sme si robili prieskum, že toto není prst, ale že ozajstný prieskum na vzorke takmer 1000 Slovákov a bola to široká populácia Slovákov, potom to boli vysokoškolské vzdelaní ľudia a používateľia na Growni. A vidíte, že ako tieto tri osobnostné črty majú ľudia, užívateľia na Growni vysoko nastavené oproti slovenskom priemeru alebo vysokoškolsky vzdelaným ľuďom. Takže fakt, že nachádzame tú kvalitu ľudí a o tom svedčí aj to, že vy ste sa pripojili. A ďalšia zaujímavosť, tak 35% používateľov, ktorí sa zaujímajú o aktivity na Growni, či už sú to pracovné ponuky, dobrovoľníctvo, mentoringy a tak ďalej, tak sú Slováci v zahraničí, ktorí žijú v zahraničí, ale sem nerátame, že Českú republiku a zahraničie. Takže sú to Amerika a zvyšok Európy, zvyšok sveta. Takže to je sila v tom, že akých ľudí priťahujeme k sebe. Ako začať? Celé, aby ste mohli začať využívať Growni, tak potrebujete sa registrovať. Registrácia je úplne jednoduchá. V prvom kroku registrujete sa ako používateľ pod svojím menom a priezviskom a pod týmto účtom môžete vystupovať ako dobrovoľník, ako mentor, ale ak chcete pre svoju neziskovú organizáciu robiť viac, že pridávať pracovné príležitosti alebo nájsť si dobrovoľníkov, publikovať dobrovoľnícke príležitosti, tak potrebujete vytvoriť profil organizácie. Najjednoduchšie, ako toto môžete urobiť už keď máte registrovaného používateľa, tak v pravom hornom rohu na webe je žlté plusko. Po jeho rozkliknutí máte množstvo možností, na ktoré môžete kliknúť a či už chcete vytvoriť tú pracovnú príležitosť alebo dobrovoľnícku, tak stačí jednoducho klikať. A keď vyplňate si profil organizácie, tak čím viac info o organizácii uvediete a poskytnete rôzne zaujímavosti, tým viac ste dôveryhodnejší na platforme a tým viac vás aj ľudia vnímajú ako dôveryhodnú organizáciu.
Poďme si to ukázať ale na príklade. Toto je landing page k rovni alebo homepage, kto ste ešte nevideli. Takže ja som už prihlásený pod svojím osobným profilom a teda ak chcem vytvoriť profil organizácie, tak cez toto plusko vytváram organizáciu. Ten postup je úplne jednoduchý. Vyberete si, že o aký druh organizácie ide. V našom prípade ste nezisková organizácia a hviezdičkou vyplňate povinné údaje, aby sme vás vedeli zaradiť a overiť, že či ste v skutočnosti nezisková organizácia. A sem sú tie zaujímavé veci. O organizácii a vašej iniciatíve. Napíšte ozaj také tie najzaujímavejšie veci, že čomu sa venujete, aby to každý pochopil, lebo všetky príležitosti, ktoré budete dávať na grovni, tak budete písať o príležitostiach. Ale niekto si chce prečítať, že čo ste za organizáciu, odkiaľ ste, čomu sa venujete, za akou cieľovou skupinou pracujete, aby mal k vám bližšie, takže sem toto vyplňte. A aby vás lepšie vyhľadávali, tak si môžete zaznačovať, nie môžete, ale odporúčame, a sú aj dokonca povinné, tieto hashtagy alebo kľúčové slova, že čomu sa venujete. Ak nie sú v tomto zozname, môžete si ich doplniť. Dajme tomu AI. Záujem o AI. A takto pokračujete. Logo organizácie, fotogaléria, nahrajte obrázky vášho tímu, alebo toho, ako pracujete s komunitou a nech približíte bližšie aktivity, ktorým sa venujete. Nahrajte video, jednoducho z YouTube, už keď ho máte na YouTube. Telefónne číslo. My ho nikde neuverejňujeme, nikto sa nedostane k vášmu telefónnemu číslu. Slúži výhradne na naše účely, keď vás chceme skontaktovať. Nájdeme nejaký, dajme tomu, malý háčik, alebo zlepšenie, čo by ste mohli zapracovať, či už v svojom profile organizácie alebo pri dobrovoľníckych príležitostiach, tak sa môže stať, že vám zatelefonujeme a vás usmerníme alebo dáme vám odporúčanie, že na čo sa sústrediť. A taktiež prelinky na vaše sociálne médiá a tým podporíte, keď sa bavíme napríklad SEO, svojej organizácie sociálnych sietí. Takže toto by bolo k vytváraniu organizácie. Ozaj, dajte si na tým záležať, ale kedykoľvek sa môžete k tomu vrátiť a editovať, v ktoromkoľvek štádiu sa budete nachádzať. Dobre, organizáciu máme vytvorenú. A teraz sa vrátime zase späť k problému a našej výzve. Chceme nafundraizovať nejakú sumu a teraz nemám začať, nič o tom neviem. Mám tým okolo seba, v neziskovke sme mali tým a nevieme o tom nikto, že od čoho sa odraziť. A na toto je dobrý mentoring. Ja by som povedal, že keď chceme rozbiť obrovské problémy na menšie celky, spojíme sa s mentorom, ktorý je v tom odborník, špecialista a ten nám povie, ako ďalej. Alebo na čo sa sústrediť, čo nás čaká, ak sa do toho ideme pustiť. Zorientujeme sa, získame prehľad, čo je veľmi dôležité na to, aby sme vedeli postupovať a zmysluplne postupovať ďalej. Zazdielam vám, ako v tomto prípade by som pokračoval. Takže máme problém, chceme riešiť konkrétne fundraising. V navigačnom menu môžete nájsť sekcie, do ktorých sa chcete dostať, alebo nájdete. Chcem objaviť zoznam mentorov, ktorý by mi s tým môjim problémom mohol pomôcť. A teraz máme ich tu veľa. Je ich tu 20 strán, je ich tu cez 400 ľudí. Každého hľadať zvlášť by to bolo asi zdĺhavé a preto tu máme filter. Môžeme použiť kľúčové slovo fundraising. A už sa nám filtrujú mentory, ktorí majú niečo spoločné s fundraisingom. A už nemusím teraz prehľadať desiatky strán, ale mám ich tu zopár, majú fundraising v hashtagu, zaujímavá osoba. No a pozriem si, niekto dokonca z USA. Rozkliknem si jeho profil a vidím, že s čím všetkým mi vie pomôcť. On si tiež, ako vy pri svojej organizácii ste vyplňali kľúčové slova, tak aj on si vyplnil k sebe, že v čom vám vie teraz pomôcť. Ako mentor napísal niečo o ňom, čo vás môže zaujať a vieme, že keď sa dočítame, tak s čím vie pomôcť, že ako nastaviť efektívny fundraising.
No, tak to je super, zaujímavý človek. Chce mentora a teraz si vyberáte, že či chcete s týmto mentorom mať jednorazovú konzultáciu, chcete iba nasmerovať, že, alebo už to máte premyslené a chcete si hovoriť, že či idete správnym smerom, tak si môžete označiť jednorazovú konzultáciu, alebo chcete dlhodobý mentoring. Prečo to teraz na začiatku rozlišujeme je, že mentorovi príde notifikácia o tom, že ho niekto žiada o mentoring. A on si môže teraz vybrať, že aha, takže jednorazový mentoring mám čas, dlhodobý mentoring, ale no teraz zase nemám čas. Alebo na druhú stranu povie, jednorazové mentoringy mi nedávajú zmysel, radšej idem do dlhodobého mentoringu. Veľmi dôležité, napíšte správu mentorovi, v ktorom mu jasne popíšete, že s čím chcete pomôcť. Toto je alfa omega úspechu, že či mentor vám nakoniec potvrdí mentoring alebo zamietne. Ak tam napíšete niečo všeobecne, že ja chcem mentoring a chcem sa poradiť o živote, tak asi to nie je niečo zaujímavé ani pre toho mentora, že o čom sa chcete konkrétne baviť. Ale keď mu napíšete, že tak teraz riešime tému fundraisingu, chceme nafundraizovať toľko peňazí a nevieme o tom nič a čo sme si prečítali, takže chceme ísť týmto smerom alebo týmto smerom, nevieme sa rozhodnúť, že dajte nám tipy. Toto mu všetko napíšete, odošlete správu a počkáte, že sa vám ozve mentor, alebo vám príde zamietujúca alebo potvrdzujúca odpoveď. Ale v našom prípade mentor Peter potvrdil a môžeme začať mentoring. Mentoring prebieha na platforme Growni, tam si už medzi sebou píšete, dohodnete si buď napríklad osobné stretnutie, alebo konzultácie online. Máte mentoring za sebou a čo ste teraz zistili z toho mentoringu ku našej téme fundraisingu? A teraz, že zistili ste, že pri tom fundraisingu môžeme oslovať rôzne typy, že či sú to jednotlivci, alebo môžeme fundraizovať aj u firiem. To sme na začiatku možno nevedeli. Mysleli sme si, že iba u bežných ľudí môžeme fundraizovať. A teraz kde sa dá fundraizovať? On nám povedal, že dá sa na webe, dá sa na sociálnych sieťach, dá sa na špecializovaných fundraisingových platformách, alebo cez podujatie. Aha, a z toho nám vypadávajú ďalšie veci. Takže budeme potrebovať na to dobrovoľníkov, asi aj zamestnancov, alebo minimálne jedného, alebo stážistov, a dokonca ešte aj možno ďalších mentorov, ktorí nám rozbijú tieto ďalšie problémy na nejaké menšie celky. Alebo sa budeme chcieť s niekým radiť, či cesta, ktorú kráčame, je správna a vyhodnocovať si priebežne, dajme tomu, že po týždňoch, po mesiacoch. A teraz z toho vypadajú tie čiastkové veci, ktoré musíme zabezpečiť. A teraz nájsť niekoho, kto vie fundraizovať u firiem, ktorý vie, ako komunikovať s firmami. Lebo fundraising u firiem je taký, že vy predávate firme ten príbeh. Skoro je to klasický predaj. Predávate príbeh, že prečo firma má práve vás podporiť. A to sú dôležité príbehy. A niekto, kto vie vystúpať v tomto, kto vie firme za 2 minúty povedať, že na čo to použijete a prečo práve vy ste dôležití. Takže tu už máme prvú personu, ktorú potrebujete v týme obsadiť. A potom vám z toho vypadá, že my ale potrebujeme pripraviť aj komunikačné podklady, lebo chceme to komunikovať aj na sociálnych sieťach, chceme to komunikovať na svojom webe, ale dokonca aj chceme napísať výzvu na fundraisingové portály. Takže niekoho, kto to napíše, niekto, kto je copywriter, ďalej potrebujeme k tomu aj dizajny, grafiky. Web by sa nám hodil. Doteraz sme nepotrebovali web, lebo sme to nepovažovali za potrebné, ale teraz sa nám ukazuje, že bez webu to nepôjde. Takže ďalší človek, ktorého potrebujeme obsadiť. A to vypadá programovanie, nejaký grafik, potrebujeme odprezentovať príbehy. A cez čo príbehy? Cez video, cez fotografie, takže ďalší ľudia. A teraz sociálne siete, tie sme zanedbali. Zišiel by sa niekto, kto sa v tom vyzná, aby nám s tým vedel pomôcť. Či už na začiatku nás nasmerovať, že ako máme postupovať, a potom si už nájdeme či už dobrovoľníkov alebo zamestnancov, ktorí by to robili správne, tak ako sme si to nastavili. A kopec ďalších vecí. Budeme potrebovať písať maily, takže niekoho špecialistu na maily. Ak sme doteraz neposielali maily, takže niekto, kto nám bude vedieť obsluhovať, dajme tomu Mailchimp, alebo nejaký iný mailového klienta, alebo ako ho nazvať. Potrebujeme prieskum trhu. Kde sú tí naši donory? Kto sú to? Kde ich nájdeme? Odpovedať na takéto otázky. A teraz, že ten náš mentor nám povedal, že tak zorganizujte podujatie, že toto je úžasná vec, že zorganizujte
beh, nočný beh. Že z tohto behu vyzberáte nejaké veci a teraz, že zorganizovať beh, čo je za tým všetko? A zase vám ide už v hlave teraz. Dobrovoľníci, potrebujeme sa s niekým radiť, s nejakým mentorom, kto to už robil, kto sa v tom vyzná a ako sa dostať k výsledkom. Takže vidíme, že z toho počiatočného problému alebo výzvy, že na fundraizovať 50 000 eur, 100 000, 200 000, zrazu vypadávajú čiastkové problémy, a ktoré musíme riešiť a veľa je toho ľudí, že najsprávnych ľudí na to. Takže ideme na to od začiatku. Dobrovoľníctvo. Takže máme vytvorený profil organizácie. Aby sme mohli vytvoriť dobrovoľníckú príležitosť, tak potrebujeme mať profil organizácie. Bez toho nám to nepôjde. Ale to sme si už vytvorili na začiatku. A zase cez žlté plusko v pravom hornom rohu si vyberáme, že chceme dobrovoľníckú príležitosť vypublikovať. Ukážeme sa na príklade, že čo nás v tomto prípade čaká. No, takže opäť na grovni. Cez plusko chcem dobrovoľníckú príležitosť vypublikovať. Tu je organizácia, ktoré ja mám pred vami, že Leaf a Grovni. Vy tam budete mať svoju XYZ organizáciu, takže vyberete si, že pre ktorú organizáciu chcete dobrovoľníckú príležitosť napísať. A teraz, dajte si fakt na tom záležať. Názov príležitosti. Môže byť, že pomoc s programovaním webu, pomoc s organizovaním benefičného koncertu, pomoc s komunikáciou na sociálnych sieťach. To môže byť názov príležitosti. Že z toho názvu príležitosti už vysvetne každému dobrovoľníkovi, že o čo asi ide, že či o to má, lebo nikoho nebaví čítať v tých príležitostiach dlhosiahle texty, aby sa na konci dočíta, že čo vôbec, koho chcete. Kľúčové slova používajte, zase ako pri organizácii, tak aj, že čoho sa to bude týkať. Takže bude sa týkať rozvoja podnikavosti, alebo tam, že zase že fundraisingu pridám kľúčové slovo. Takže vieme, že čo asi chceme. A pomôžte nám. A sem dobrovoľníkovi napíšete konkrétne. Tak hej, potrebujeme od teba pomoc s webom. A teraz tá pomoc s webom, že keď sa pozrie na to expertný dobrovoľník, ktorý je špecialista v tej svojej oblasti, ktorú robí, tak pre neho hneď vidí, že naprogramovať web, milión zložitých vecí. Ale vy mu pomôžete, že tak už máme hosting, v ďalšom kroku, že čo máme hosting, máme doménu, máme už nejakú základnú stránku, ale potrebovali sme konkrétne, dajme tomu konkrétnu landing page pre fundraising, kde budeme posielať jednotlivcov alebo organizácie, kde si o nás prečítajú náš úspešný príbeh a tak ďalej. Takže už máme napísané, že čo konkrétne chceme vyriešiť. Takže ten dobrovoľník už vie, že takže to bude jedna stránka, budem tomu môcť venovať tak odhadom 5 hodín týždenne. Dobre, idem do toho, viem. Zatiaľ máme to, čo sme si povedali, že tak viem, že nie sú celkom na začiatku, že už majú solidný základ, takže super, pôjdeme na to. A čo chcem týmto dosiahnuť? Že keď mi pomôžeš urobiť stránku, čo tým dosiahnem? A napíšte finálny výstup, že tak chceme mať túto landing page alebo hotovú stránku na účely fundraisingu. Chceme na fundraisovať 50 000 eur a cez príbehy a tieto veci osloviť čo najviac donorov. A toto môže byť veľmi rozhodujúci bod v tom, že či niekto sa k vám pridá alebo nepridá. Že keď sa k nám pridáš ako dobrovoľník, že čo získaš? Čo sa naučíš? Čo spoznáš? A teda, že vy môžete byť organizácia, ktorá, dajme tomu, že sme organizácia, je nás 10 členov a z toho 2/3 sú anglicky hovoriaci ľudia, takže môže si zlepšiť svoju angličtinu. Alebo v rámci tohoto projektu plánujeme, že počas najbližšieho pol roka 3-krát vycestuješ do zahraničia, niekde Estonsko, Francúzsko, hoci kde nás zberáš inšpirácie, stretneš sa s našimi partnerskými organizáciami. A v tom dobrovoľník, takže není to iba o tom, že ale niečo aj získam, niečo sa naučím a stretnem zaujímavých ľudí, zlepším si angličtinu a niečo iné, hoci čo, každý má svoj prínos v niečom inom.
Takže už sa zase rozhodol v tom, že idem do toho. A že čo sa nám podarí zmeniť. Takže tým, že získame 50 000 eur, 50 000 eur na nejaký prostriedok, na niečo, a že čo sa nám teraz podarí zmeniť. Tým, že získame 50 000 eur, budeme môcť doručiť, dajme tomu, vybudovať environmentálne centrum na východnom Slovensku. Alebo budeme môcť odstrániť nejakú nelegálnu skladku, alebo vybudovať útulok pre zvieratá. Hocičo. Takže čo konkrétne, na čom on bude sa podierať. Môžete vytvoriť k tejto dobrovoľníckej príležitosti nahrať obrázok, odporúčané rozmery a teraz, že od koho očakávate spoluprácu. A už sa môžete zadefinovať, že či chcete, alebo takto, že v týme už máte programátora, ktorý by to vedel urobiť a potrebuje len niekoho na výpomoc, že urobiť tie dielčie práce alebo činnosti na webe. Tak možno tam sa hodí stredoškolák, vysokoškolák. Ale ak nemáte nikoho, tak budete chcieť asi profesionála, že nech to robí sám a vy mu len poviete, čo chcete a on to urobí. Takže v tom prípade by ste zachránili asi mladého profesionála alebo skutočného profesionála, ktorý sa tomu venuje. My to máme zadefinované, že mladý do 3 rokov od skončenia vysokej školy a profesionál dlhodobo sa tomu venuje dlhšie. Pre koho je ponuka vhodná, takže žiadna diskriminácia u nás na Grovni, že ponuky sú pre všetkých, ale môžete zadefinovať, že komu. A teraz, zapojenie dobrovoľníka. Chcem ťa zapojiť krátkodobo, nech to aj na začiatku on vie, nech sa to nedozvie, že si už telefonujete na 3. kole a mu poviete, tak vieš čo, my by sme ťa teraz potrebovali na najbližší rok, každý týždeň 10 hodín. No tak to asi nie je celkom o tom, ale mu hneď poviete, že dlhodobá spolupráca alebo krátkodobá. A kedy? Kedy by ste chceli? Ako budeme spolupracovať? Či vám vyhovuje niekto online? Ak hľadáte niekoho online, je to veľmi oslovujúce v tom, lebo môžete osloviť dobrovoľníkov z celého sveta. Ako som spomínal, že na Grovni je 35% užívateľov žijúcich v zahraničí. Takže odborníka zo zahraničia, ktorý vám pomôže. Alebo ak trváte na tom, že potrebuje niekoho, alebo tá aktivita si vyžaduje na osobné stretnutia, tak nechajte osobné stretnutia, alebo kľudne aj nakombinujte obe možnosti. Keď sú osobné stretnutia, tak kde ho budete, kde budú, v akom kraji, v akom meste. Uložíte dobrovoľníckú príležitosť a je to vypublikované. A ešte by som vám povedal, že niekedy sa nám stáva, že do jednej dobrovoľníckej príležitosti neziskovka napíše, že hľadáme dobrovoľníka na fundraising a hľadáme programátora, dizajnera, copywritera, toho, čo bude chodiť za firmami a ďalších x funkcií, že bude robiť. A teda, že viete, je to také metúce, že ak potrebujete 5 dobrovoľníkov na rôzne úkony, aby boli zabezpečené, tak vypublikujte 5 rôznych dobrovoľníckých príležitostí. Keď sa pozrieme, že potom z pohľadu dobrovoľníkov, tak si vás tú vašu dobrovoľníckú príležitosť nájdu v zozname príležitostí. Vyfiltrujú si vás podľa kľúčových slov, ktoré ste zadali. Napríklad hľadáte niekoho na analýzu. No, tak aktuálne nemáme nikoho na analýzy, ale že vidíte niečo iné. Rovnosť, solidarita, videomarketing. Super, videomarketing. Príde dobrovoľník. Videomarketing, to ma baví, to by som šiel robiť. Rozklikne si váš projekt a prečíta si presne o tom. No, tak tento je, že konkrétne v Bratislave sa budete chcieť na osobných stretnutiach stretávať a dlhodobá spolupráca. Intenzita 3 hodiny týždenne, dobre, vyhovuje. Som vysokoškolák, profesionál, tak dobre, mám nejaké zručnosti, už z toho mi vyplýva, tak idem do toho. A vidíte, že vyplnený profil, viac info, všetko je jasne zrozumiteľné, vysvetlené. Takže takto je to od vypublikovania dobrovoľníckej príležitosti. Vypublikovali ste dobrovoľníckú príležitosť a hľadáte teraz toho konkrétneho človeka. Dajme tomu, že teraz niekoho na dizajn. Vytvorili ste a čo? Čakáte ako chudák Pablo? Čaká na niečo, príde, nepríde, bude, nebude? Buďte proaktívni vy. Na Grovni máme už teraz veľmi slušnú databázu dobrovoľníkov, stovky dobrovoľníkov, ktorí čakajú na to, že ich oslovíte. A dobrovoľníckú príležitosť ste vypublikovali, odporúčame zdieľať túto príležitosť na svojich sociálnych sieťach alebo oslovte aj partnerov, iné neziskové organizácie, že počuť neziskovka XY, že
Vy máte takú zaujímavú cieľovku, že z vašej cieľovej skupiny by nám niekto mohol pomôcť v tomto smere. Mohli by ste nám to prezdieľať a týmto si vzájomne pomáhame, všetky neziskovky, aj my sami to robíme. Keď s niečím potrebujeme pomôcť, tak máme nejakých partnerov, im napíšeme, oni nám napíšu, prezdieľajte nám to, mohli by ste nám týmto pomôcť, poznáte ľudí na takéto niečo a budujeme takto dobré vzťahy medzi sebou. Vieme, že časy v nezisku sa, nechcem povedať, že zhoršujú, to je jedno, že sú super a budú ešte lepšie, ale teraz prežívame nejaké obdobie, kde potrebujeme ešte viac lepšie vzťahy budovať. Takže ideme na to, že nečakáme, že sa nám niekto hlási, ale urobíme krok aj my a ideme nájsť dobrovoľníkov. Takže opäť cez navigačné menu v záložke dobrovoľníctvo si prejdeme na zoznam dobrovoľníkov. Bum. A tu máme zase množstvo dobrovoľníkov. Títo sú všetci 35 strán dobrovoľníkov, ktorí sú ochotní pomáhať. A teraz, čo by sme mohli nájsť na... Aha, tak marketing. Chceme riešiť marketing. A nájdeme dobrovoľníkov na marketing. Koho tu máme? Vidíme zase niekto zo zahraničia. To môže byť celkom zaujímavé. Rozklikneme dobrovoľníka a vidíme, že dokonca má nejakú spoločnosť, žije vo Veľkej Británii a s čím vie pomôcť? Marketing, PR, sociálne siete, stratégie, branding, event marketing, super, lebo my chceme aj event riešiť. Takže toto by mohol byť dobrý dobrovoľník, ktorý by nám mohol pomôcť aj s ostatnými vecami alebo minimálne nasmerovať, že ktorým smerom máme ísť. Prečítam si viac o ňom. Vidíme, dobre, toto je zaujímavý človek. Reaguje do 2 dní, takže vieme asi, že zhruba, kedy môžeme očakať odpoveď a je nám ochotný venovať 2 hodiny týždenne. Ale za ten jeho profil to stojí za to, lebo 2 hodiny týždenne konkrétne tu Petru poznám a ona má sama marketingovú agentúru, takže tohto dobrovoľníka chceme. Chcem dobrovoľníka. Vyberiem si dobrovoľnícky projekt, na ktorý chcem pomôcť. Takže najskôr musíme vypublikovať dobrovoľnícky projekt, ten, čo sme si ukázali v predošlom kroku, aby sme mohli osloviť dobrovoľníka. A teda chcem ho na projekt, vyberiem si nejaký. My sme hľadali tester, mali sme, že dobrovoľníckú príležitosť, že hľadáme testera na Gróni, takže tester na Gróni. Dáme odoslať a tento konkrétny dobrovoľník dostane správu, že na túto dobrovoľníckú príležitosť by sme ťa potrebovali. On si prečíta ten celý dobrovoľnícky inzerát, dobrovoľníckú príležitosť a povie, že tak idem do toho, odpíše ti, super, dohodnete sa a riešite už konkrétne veci. Takže zase ste už bližšie tomu cieľu, už máte teraz, a takto nájdete 10 dobrovoľníkov a ďalší 10 sa vám prihlasia na tie príležitosti, ktoré ste vypublikovali a už máte slušný zoznam ľudí, ktorí vám to pomáhajú. Ja sa ešte vrátim, že u nás na Gróni máme dobrovoľníctvo a ak ste zachytili, tak spoločne s platformou dobrovoľníckych centier a organizácií a krajskými dobrovoľníckymi centrami na Slovensku sme sa spojili a vytvorili sme národnú databázu dobrovoľníctva. V tejto národnej databáze dobrovoľníctva už budú pod jednou strechou na platforme Grovni združené na jednej strane dobrovoľnícke príležitosti a na strane druhej dobrovoľníci. Takže je to obrovská revolúcia v tom, čo sme dosiahli a zase vrátim sa k tomu, že spájame sa, pomáhajme si a tým dosahujeme o mnoho lepšie výsledky. No a Grovni je typické tým, že my dlhodobo budujeme expertné dobrovoľníctvo. Čo znamená expertné? Takže expertné je to, že tí dobrovoľníci nám pomáhajú hlavou. Sú to ľudia, ktorí majú skúsenosť, sú to právnici, sú to programátori, dizajneri, to, čo sme si všetko hovorili. Takže u nás expertní dobrovoľníci, ktoré hľadáte na projekty, určite nájdete. Takže to bolo aj k národnej databáze dobrovoľníctva, okrajovo spomenuté. Keď si chcete prečítať viac, tak jednoducho sa dostanete na národnú databázu dobrovoľníctva cez navigačné menu a národná databáza dobrovoľníctva, kde si môžete o tom prečítať viac. 750 dobrovoľníkov, už viac ako 400 organizácií zapojených. Dobre, takže to sme vyriešili, že riešime problém a
vieme už teraz, obsadzujeme pozície, už máme dobrovoľníkov, máme armádu dobrovoľníkov, sme našli 20 dobrovoľníkov a už sme prišli k tomu nášmu cieľu alebo k riešeniu tej našej výzvy. A teraz, čo ďalšie by nám mohlo pomôcť? Máme pred sebou ešte zase iný problém, niečo veľké, na ktoré jednotlivci dobrovoľníci nie sú dostatočne efektívni alebo že nevedia to pocítiť tak, aby sme dosiahli požiadaný výsledok. A na to tu máme špeciálny formát pracovnej skupiny na Growni, označované Grow PS ako pracovné skupiny PS. V pracovných skupinách pracovné skupiny môžu fungovať dvomi spôsobmi. Ako vzdelávacia skupina, kde zdieľame vedomosti alebo riešime komplexné problémy. Pracovná skupina funguje tak, že chcete vyriešiť problém. Napríklad sem som uvedol, že potrebujete vytvoriť web. A teraz založíte pracovnú skupinu, do ktorej obsadíte developera, dizajnérov, programátorov, copywritera a ambasadora skupiny, ktorý to celé bude viesť, kvázi projektový manažer toho celého. A teraz táto pracovná skupina sa bude stretávať buď osobne niekde, už ako si to nastavíte, alebo online. Hovorím zase online, väčší dosah, rôznych expertov môžete pozvať. Do pracovnej skupiny pozývate ľudí, ktorí pracujú zase na riešení konkrétneho problému, pracujú na konkrétnom zadaní. Lepšie to vysvetlím na príklade. Občianske združenie Hory Doly nás pred niekoľkými mesiacmi oslovilo, že počúvate, viete čo, Growni, že tak my by sme potrebovali sme niečo, neviem, či už nejaká úplne iná požiadavka, len že cez Growni niečo potrebovali a oni nám porozprávali, že čo oni chcú dosiahnuť, že čo je ich cieľom, aká je výzva pred nimi. A tam bolo, že oni potrebovali vytvoriť, naprogramovať aplikáciu pre mobilné zariadenie. A tak sme im povedali, že tak viete čo, poďme do toho spolu a my vám pomôžeme naplniť pracovnú skupinu odborníkmi, kde boli developeri pre appku, UX designer a ambasádor, ktorý to celé zastrešoval, bol z ich organizácie, lebo sa v tom vyznal. A my sme im vyskladali takto pracovnú skupinu, kde sa na dvojtýždňovej báze stretávali títo ľudia online a diskutovali, že tak čo ideme riešiť, aby sme sa posunuli ďalej a o niekoľko mesiacov mali tú appku hotovú. A oni sa takto stretávali, že niekoľko týždňov, že v kuse a nakoniec už sú pomaly pred finálnym predstavením tej aplikácie. Takže je to obrovská výhoda, že dobrovoľníci, keď riešia veci tak jednotlivo, po jednom, ale v pracovnej skupiny ich dajme dokopy. Sú to v podstate tiež dobrovoľníci, ale sú v kope a pracujú na konkrétnom probléme, komplexnom probléme. Takže aj vy, ak máte nejaký iný problém, ktorý treba riešiť cez viacerých dobrovoľníkov a viacerých odborníkov na témy, tak nám napíšte, možno niečo spolu, nie že možno, ale určite vám v tomto vieme poradiť, že ako nastaviť tú pracovnú skupinu, alebo sa dohodneme, že vám tú skupinu pomôžeme obsadiť. Skontaktujeme ľudí, s ktorými sme my v kontakte a máme ich v databáze, ako sme to urobili aj v predošlej organizácii, čo som vám spomínal. Dobre, takže sme vyčerpali, že mentorov sme oslovili, už vieme, spolupracujeme s nimi, ukazujú nám cestu, ako máme ísť ďalej, nasmerovali nás. Dobrovoľníci už riešia konkrétne problémy, máme už aj pracovnú skupinu, ktorá rieši komplexný problém, super, všetko ide ako má, ale tí dobrovoľníci, oni niekedy prídu, niekedy odídu, takže občas je to aj ťažké, že manažment okolo dobrovoľníkov udržať. A teda potom prichádzajú na rad zamestnanci, stážisti. Zapojili ste sa do nejakého projektu, grantu, kde máte vyčlenené prostriedky aj na zamestnancov, tak vytvorte pracovnú príležitosť na Growni a nájdite si zamestnanca alebo stážistu. A to, čo som ukázal na začiatku, 3 vlastnosti. Veľmi zodpovední ľudia, väčšinou tí, ktorí chcú niečo meniť, niečo dosahovať zo zahraničia, s obrovskými skúsenostiami. A taktiež, že ak chcete hľadať zamestnancov, stážistov, musíte mať vytvorený profil organizácie, lebo hľadáte konkrétnu pracovnú ponuku pre konkrétnu organizáciu. Napísal som tri výhody, že zamestnancov alebo stážistov oproti dobrovoľníkom,
tak je tam väčší záväzok a stabilita z ich strany. Zamestnancom platíte a tým je väčší záväzok a udržíte si ich takto dlhšie na nejaký čas a pomôžu vám naplniť tie vaše ciele. Pracovný čas a dostupnosť. Dobrovoľníci môžu byť, že my vám budeme pomáhať, že 2 hodiny do týždňa, ale raz to bude v pondelok, raz to bude v sobotu, raz to bude v nedeľu, kedy budú môcť, lebo majú svoje zamestnania. A takto s zamestnancami máte stanovený konkrétny pracovný čas, máte ich stále dostupných a dlhodobo ich môžete zapájať. A zase, chcete vytvoriť pracovnú príležitosť cez žlté plusko na stránke hore vpravo. Takže opäť si to môžeme ukázať. Žlté plusko, chcem vypublikovať pracovnú príležitosť alebo stáž. Vybereme si, že pre ktorú organizáciu, lebo vy ako osoba môžete mať tých organizácií viac. Môžete tam mať, ste v 3 neziskovkách, môžete tam mať 3 neziskovky nahodené. A teraz pre projekt Growny chceme nahodiť pracovnú pozíciu a tu nás čaká opäť jednoduchý sprievodca, ako bolo aj napríklad pri publikovaní dobrovoľníckej príležitosti. Môžete si určiť, že v akom jazyku bude príležitosť, lebo na Growni sú aj ľudia z zahraničia sa pripájajú, ktorí nevedia slovensky a sú to odborníci, alebo dáte najavo vedieť, že tak počúvaj, že keď je tá ponuka v angličtine, tak je predpoklad, že sa na ňu hlásia ľudia, ktorí vedia anglicky. Že keď je vaša požiadavka, že aby bol človek, ktorý ovláda angličtinu na dobrej úrovni, tak napíšte po anglicky. Názov pozície, nech z toho naprvo vypadne, že čo hľadáte koho. Copywriter, programátor, fundraiser, niečo. Napríklad zaujímavosti o organizácii. V akej situácii sa nachádzate, čomu čelíte, kde sa chcete dostať. Zase niečo zaujímavé, že keď ten človek si prečíta v hornej tretine obrazovky, tak si povie, že tak tomuto projektu by som išiel pomôcť, lebo stojí to za to, že riešia, dajme tomu, problémy seniorov a že to mi je veľmi blízke, tak ideme im s tým pomôcť. A opäť, že koho hľadáte? Že hľadáte študenta na stáž, niekoho na skrátený úväzok, plný úväzok, trvalý pracovný pomer, fakturanta na dohodu a veľmi silný flexifaktor. Flexibilná práca ide do popredia, stále čoraz viac ľudí má záujem flexibilne pracovať a tá flexibilita môže byť z hľadiska pracovného miesta, takže hľadáme zamestnanca a môže robiť home office, alebo chceme ťa na office, konkrétne napíšete, že kde, alebo hybrid, že chceme ťa týždeň na pracovisku, týždeň môže byť doma. A zase pracovný čas, že pevný. Náš tým pracuje od 8 do 15. A vtedy chceme, aby sa bol dispozícii. Tak dáme, že pracovný čas je pevný. Ale ak to máte nastavené v týme, že flexibilne, tak dajte, že flexibilný. Kedy budeš pracovať, chceme len, aby si nám doručoval výsledky. A konkretizujte vašu flexibilitu. A napíšte, že pracovný čas je flexibilný, ale každý útorok a štvrtok máme celotímové koly, kde sa dohadujeme na ďalších krokoch, takže útorky a štvrtky od 10. do 12. musíš byť online. Zadefinované. A zase, že koho hľadáte. A sem si môžete určiť, že či hľadáte profesionálov, alebo zase, či vám stačia študenti, ktorí majú menej skúseností, ale už v tej téme sa nejak vyznajú, niečím vedia pomôcť. Klasika, nástup, to sú pracovné inzeráty akokoľvek iný. A opäť môžete využiť kľúčové slova pre lepšie vyhľadávanie. Keď si niekto príde hľadať prácu, tak podľa kľúčového slova nájde, že čo hľadá. Hľadá napríklad v umení, že vaša pracovná pozícia má niečo spoločné s umením, tak on keď zadá do vyhľadávača na Growni, že umenie, tak určite nájde tú vašu pracovnú pozíciu. Kompenzácia, povinnosť zákona uviesť, náplň práce, koho hľadáte. Takže sem môžete konkrétne napísať, že ak hľadáte takého človeka, konkrétnu náplň práce, že tak dobre, máš byť dizajner, ale chceme od teba, aby si vedel Adobe balíčky obsluhovať, aby si vedel v Canve robiť, aby si vedel, dajme tomu, že strih videa na úplne začiatočníckej úrovni, lebo občas budeme s tým chcieť pomôcť. Odprezentujte sa cez video na YouTube, ktoré máte. A prečo by si mal kandidát vybrať práve vás? To je game changer, dosť značný, lebo
kde ste sa s ním stretli, že tak teraz, že vyber si nás, lebo prečo? A porozprávajte svoj príbeh, že čo chcete zmeniť na Slovensku, v Európe, na celom svete. Takže to môže byť rozhodujúce, že či si vyberie vás, alebo niekoho iného. Napíšte, že s kým bude spolupracovať. Ak máte svojich zakladateľov alebo členov týmu, ktoré sú zúčne mená na Slovensku, alebo vo vašej komunite, tak napíšte, že bude pracovať s týmto človekom, odkaz na jeho LinkedIn, a on si prečíta, že tak s kým budem robiť, toto je super človek, budem robiť v takých firmách, že tak s ním určite chcem robiť, lebo viem, že keď s ním budem spolupracovať, tak aj sám budem popri tom rásť. A dodatočné info o pracovnej ponuke. Takže takto jednoduché vypublikovať a z pohľadu užívateľa, keď prejde na zoznam pracovných ponúk, tak zase použije filter. Buď podľa kľúčového slova, že chcem HR a dajme tomu, alebo dá si, hovorili sme o marketingu, tak dáme, že opäť marketing a chcem robiť pre neziskovú organizáciu. A tu už má ponuky, ktoré sa týkajú marketingu a práca v nezisku. Takže to všetko, čo ste vyplnili, si prečíta a hneď vie, kde budem. Tak tu budem hybridom, budem musieť byť aj tam. Takže to, čo sme si celé prešli a zase hľadáte iný typ ľudí do týmu, ktorí budú mať záväzok na to, aby plnili tie svoje povinnosti alebo úlohy, ktoré ste im odovzdali. Vzdelávanie eventy. Na Growni máme ďalšiu zložku, kde môžete pridať udalosť, napríklad organizujete koncert, takže pridajte na Growni, ľudia si chodia pozerať udalosti a bude, však tam bude niekde v Košiciach budúci víkend udalosť, super, príjem podporiť neziskovku, super veci, ktoré robíte. Alebo kurz, máte neziskovku, ktorá sa venuje, dajme tomu vzdelávaniu v oblasti IT technológií, tak robíte kurz, že tak teraz máme kurz Excel pre začiatočníkov. Vypublikujete a zároveň tým, že publikujete tieto vzdelávacie príležitosti alebo udalosti, tak budujete dôveru vo vás. Budujete si meno, dostávate sa viac do povedomia, ďalej si to prezdieľávate na sociálnych sieťach, konkrétne príležitosti, dostávate sa k novým ľuďom, získavate nových členov, sympatizantov vášho združenia, vzdelávate ostatných, ale zase na druhej strane, ak sa dostanete k udalostiam na Growni, tu vám ešte tiež ukážem, tak môžete nájsť zaujímavý kurz, ktorý vám v tejto vašej situácii môže pomôcť. Takže teraz, super, sem som natrafil, že online kurz Tvorba s riadením projektov s využitím umelej inteligencie 25.11.2024. Však ja teraz pracujem na projekte, chcem na fundraiser, to je projekt a teraz AI, to by bolo úplne super, že AI mi uľahčí prácu, takže idem sa pozrieť na ten kurz. Rozkliknem, prečítam si viac info a prihláška a vyplní sa prihláška a ste na kurze. A to isté platí, že vy tam dávate kurzy. Ľudia prichádzajú na vaše kurzy a opäť si vás spájajú s tým, že tak vy ste odborníci na niečo, vy ste dôveryhodní, lebo vy dávate aj do komunity, nie že len príjmate, ale aj dávate. A taktiež, keď ste videli tú podstránku, kde boli rôzne kurzy a udalosti, tak si môžete nájsť neziskovky, ktoré robia napríklad podobné veci ako vy. Vy robíte veci v Bratislave, oni robia veci v Košiciach a tak si napíšete, že počujte, že vy robíte podobné veci ako my, že čo tak sa spojiť a porozprávať sa o tom, že s akými problémami ste sa vypasovali, či ste už ich vyriešili, my sme niečo iné vyriešili a zdieľajme vedomosti, spolupracujeme, vytvárajme partnerstva a tam sa nám otvárajú potom ďalšie možnosti, ako ten náš cieľ naplňa o mnoho efektívnejšie. A výzva, že pracujte na svojom rozvoji. A to sa týka silný tím a silná organizácia. Rovná sa medzi tým, lebo ako máte silný tím, tak budete mať silnú organizáciu. A ten svoj tím musíte budovať. Na Growni môžete, že cez dotazník seba poznania. Tím si môže tento dotazník vyplniť a zistíte, že kto sú ľudia v tíme. Že poviete si to, že tak ja mám nastavené, že tímovú prácu. Strašne, že som tímový hráč. Alebo hľadáte niekoho s vysokou svedomitosťou, tak viete, že mu vyšlo v tomto dotazníku,
že je veľmi sebavedomitý. Je tam 10 charakteristík, ktoré sú ešte aj na grafe znázornené, že ako vysoko nad priemerom Slovenska sa, dajme tomu, že nachádzate. Tak si viete povedať, že kde ste, kde je váš tým. A ten svoj tým môžete rozvíjať seba a svoj tým cez mentoring. Vy ste na začiatku využili mentoring, aby ste vedeli naplniť cieľ organizácie. Ale môžete mentorovať aj sám seba, ale v oblastiach. Chcem sa sám seba chcem rozvíjať, seba rozvoj. Chcem mať lepší time management, well-being. A taktiež, keď ste odborník v nejakej oblasti, dajme tomu, že vy riešite v organizácii, ako som spomínal, že vzdelávanie v IT pre znevýhodnené skupiny obyvateľstva, tak viete niečo o IT a podielte sa s týmito vedomostiami, staňte sa aj vy mentorom. Bo mentoring aj dobrovoľníctvo je o tom, že na jednej strane dávate, ale aj dostávate. A to je obostranný vzťah, na ktorom rastiete vy, ale aj ten na druhej strane. Takže do mentoringu, do dobrovoľníctva sa zapájať, do pracovných skupín. A ako ambasador môžete zorganizovať pracovnú skupinu a teraz, že dajme tomu, že chceme zorganizovať pracovnú skupinu, aby sme pomohli všetkým organizáciám, neziskovým organizáciám na Slovensku lepšie fundraizovať. My sme si už prešli celým procesom, vieme ako na to, tak my sa ideme s vami podeliť o tejto vedomosti. Zvoláte pracovnú skupinu, nastavíte si, že 20 neziskových organizácií a budete si šerovať vedomosti. Že tak my sme išli na to týmto spôsobom, toto nám pomohlo, toto nám nepomohlo a v nejakých 5 stretnutiach za 5 týždňov môžete odozdať tie vaše vedomosti zase ďalej a získať niečo nové od ostatných. Alebo sa môžete prihlásiť ako účastník. Na Growni vidíte, že je vypísaná pracovná skupina, tak sa prihlásite a zase rastiete pri tom. Získavate vedomosti, odovzdávate iným. Na záver. Teraz je, dá sa povedať, že najvýhodnejší čas na publikovanie dobrovoľníckych príležitostí, ak chcete nájsť dobrovoľníka. O chvíľu tu máme Giving Tuesday, ktorý je tento rok 3. decembra 2024 a my na Growni budeme v tomto období aktívnejšie propagovať expertné dobrovoľníctvo na Growni. Takže budeme viac písať do newsletterov, na sociálnych sieťach a preto výzva na vás, že ak už sa teraz zamýšľate nad tým, že potrebujete dobrovoľníkov pomôcť cez tie projekty, tak už teraz vytvárajte dobrovoľnícke príležitosti. A ďalší event, ktorý Growni organizuje, lebo je to konkrétne pracovná skupina, je určená pre tých, ktorí sa zamerajú na HR, na employer branding, písanie inzerátov a pracovná skupina bude otvorená v 5 termínoch a počas týchto 5 termínov sa budú preberať rôzne témy, ako napísať správny pracovný inzerát, aby už, lebo stáva sa, že dáte von pracovné inzeráty a nikto sa neprihlási. Alebo sa prihlásia ľudia, ktorí sa tam vôbec nechceli. Alebo neviete ako na to. Tak v tejto pracovnej skupine sa práve preberá táto problematika. A spomínam ju aj sem, ale prioritne je určená možno pre ziskové organizácie, lebo táto organizácia je spoplatnená 250 eurami. Takže je na zvážení na vás, že ak máte prostriedky a veľmi sa vám to hodí, lebo fakt sa naučíte, že ako naherovať skvelých ľudí. A ešte na záver, ak máte výzvu, s ktorou si neviete poradiť a potrebujete ste pomôcť, tak nás kontaktujte. Moja kolegyňa Vicky, ktorá je dnes na chole, a ďakujem, že mi s tým celým pomáhala, tak vám rada pomôže a nasmeruje vás, akým smerom sa môžeme pustiť na riešenie vašich problémov, respektíve víziou. A to je všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a Vicky medzičasom už poslala do chatu alebo pošle dotazník, kde by sme vás poprosili opäť, že keby ste nám dali spätnú väzbu, ako ste boli spokojní s našim webinárom a určite nám napíšte aj, čo by sme mali zlepšiť, aby ďalší webinár bol ešte lepší. Ďakujem za vašu pozornosť a môžeme sa dostať na otázky. Tak, pozerám, že otázky tu máme. Toľko známych tvári, super. Vidíme sa, počujeme sa, nejaké aj boty tu máme, dobre. Či môžem dobrovoľníkov ponúknuť dobrovoľníckú dohodu?
Neviem konkrétne, že čo to obnáša, ale ako som spomínal, že kolegyňa Vicky Mančáková, tak ona by vám vedela v tomto smere viac poradiť, tak môžete napísať e-mail, nájdete kontakt na Growni určite. Filtrovať na základe čo sme to? Časovej kapacity. Vicky, mohla by si mi pomôcť teraz? Mi vypadol... Áno. Vieme na základe časovej kapacity? Na základe časovej kapacity, to som tam odpovedala, vlastne vieme si tam vyfiltrovať, či sa jedná o krátkodobú alebo dlhodobú spoluprácu. Takže podľa toho si to vieme nastaviť v tom filtri a vyfiltrovať tých dobrovoľníkov takto. A potom tam bolo, čo sa týka mesta alebo kraja alebo okresu, tak toto sa momentálne nedá. Dá sa tam vyfiltrovať, či chcete nájsť dobrovoľníka na online spoluprácu alebo na osobné stretnutie, respektíve spoluprácu na osobných stretnutiach. A potom ešte odpoveď k otázke dobrovoľníckej dohody, tak Growni je zodpovedné za to prepojenie dobrovoľníka a organizácie a všetko ostatné, čo sa deje medzi dobrovoľníkom a organizáciom, tak to už je na tom vzťahu organizácie a dobrovoľníka, čiže do toho my už nevstupujeme. Takže to už si musíte rozhodnúť sami, či chcete ponúknuť dobrovoľnícku dohodu alebo nie. Super, Vicky, ďakujem. Zaujímalo by, že či organizácie, ktoré poskytujú vzdelávanie, kurzy sú aj akreditované. No, tak záleží, že ktoré organizácie. Ak to nemá v popise niekde uvedené, tak máte aj kontakt ku každej organizácii, tak môžete im napísať, respektíve na sociálnej siete sa s nimi spojiť a že či majú akreditáciu alebo nie, ak na tom záleží. Ja chápem, že akreditácia niekedy je potrebná, keď chcete absolvovať kurz, aby bol napríklad preplatený z rôznych úradov ako vzdelávacia aktivita. Ale určite niektoré majú, niektoré nie. Ďakujeme, že veľmi dobrý webinár tipy. Prosím, nahrávku webináru. Jasné, nahrávka budeme ju zdieľať, pošleme aj na e-maily, s ktorými ste sa registrovali. Vicky odpovedala áno o dobrovoľníckej dohode. Databáza dobrovoľníkov už nie je na PDCO, len na Growni. PDCO je teraz cez stránku dobrovoľníctvo.sk, tam majú prelink na Národnú databázu dobrovoľníctva. Takže akokoľvek, či už cez krajské dobrovoľnícke centra sa publikujete alebo prihlasujete na dobrovoľnícke príležitosti, tak sú zastrešené platformou Growni. Takže my sme to dali pod jednu strechu, aby to nebolo rozdrobené po celom Slovensku. Že to je tá výhoda. Ak toto bola tá otázka, som zodpovedal. Či máme štatistiku ohľadne toho, ako dlho pracuje dobrovoľník, profesionál pre konkrétnu organizáciu. Máme problém udržať si dlhodobo profesionálov dobrovoľníkov. Vicky, takúto štatistiku máme, ale viem, že tá odpoveď bude asi, že záleží. Asi od toho profesionála. Áno, záleží. Čiže nie je to presne určené, je to naozaj na tom vzťahu dobrovoľníka a organizácie. Čiže sú dobrovoľníci, ktorí aktívne pomáhajú 1 rok a sú dobrovoľníci, ktorí pomáhajú mesiac, 2 mesiace. Čiže to záleží na tom, ako si tú spoluprácu nastavíte s dobrovoľníkom. Treba zase chápať že profesionálni dobrovoľníci, oni majú aj veľakrát, že sú profesionáli, majú svoj život tak vyťažený, prácu a tak ďalej. A to dobrovoľníctvo, ktoré ponúkajú, tak je to veľmi, veľmi expertné, že ide skôr možno o to, že nebude to na celoročne, že treba už s tým rátať. Je možné do inzerátu vložiť odkaz na vlastný web? Áno. Vicky, môžeš? A ešte som chcela doplniť k tým dobrovoľníkom, že presne tí expertní dobrovoľníci majú nejaké svoje zamestnanie, kde pracujú a od dobrovoľníkov sa nedá očakávať, že budú teraz venovať naozaj akoby full time tomu dobrovoľníctvu, čiže tam treba rátať s tou obmedzenou časovou kapacitou. Je možné do inzerátu vložiť odkaz na vlastný web? Áno, je. A je tam aj priestor na video.
ktoré keď dáte napríklad na YouTube, tak môžete zdieľať odkaz a v tom inzeráte sa zobrazí. Takže keď to chcete odkomunikovať cez video, tak nech sa páči, je tam možnosť. Databáza dobrovoľníckych príležitostí je tiež jednotná cez Growni. Teraz neviem presne, že čo sa myslelo touto otázkou. Tak Roman, ak ste tu, tak môžete sa prihlásiť a môžeme sa o tom porozprávať viac. Áno, počujeme sa? Áno. To je veľmi jednoduchá idea, že vlastne keď zadávam príležitosti ako organizácia pre dobrovoľníkov, že či tiež to mám zadávať na viaceré miesta, alebo je to pekne zjednotené cez Growni, tak ako je to v prípade ponuky dobrovoľníka. Áno. Fajn, super. Kde získať finančné a nefinančné zdroje na projekty neziskovej organizácie? Sú to nadácie, kde treba sledovať výzvy. No, dokonca, že v tomto niektoré organizácie sa na to špecializujú a robia k tomuto rôzne eventy, semináre, webináre a neviem čo všetko a nájdete ich práve v tej záložke vzdelávania na Growni. Takže treba sledovať aj tam a určite sa dozviete. Je mentoring spoplatnený, alebo je to tiež forma dobrovoľníckej spolupráce? Mentoring, áno, môžeme charakterizovať ako dobrovoľníckú spoluprácu a na Growni je bezplatný. Ak máte ešte niekto ďalšie otázky, kľudne sa môžete prihlásiť a ak ste ešte ochotní, tak tomu venovať niekoľko minút. Ale ak nie, tak ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Je 12 hodín a dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové, o ktorom ste možno ani nevedeli, že ako sa dá Growni využiť a celé to poprepájať, aby to dávalo zmysel. Takže od začiatku, že od problému, ktorý je obrovský a môže sa nám zdať, že ten nedokážeme nikdy vyriešiť, tak keď si to prejdeme jednotlivými krokmi, tak nakoniec z toho vyplýva, že treba to len rozbiť na drobné a potom to už ide. A práve platformy ako je Growni vám v tomto veľmi radi budú pomáhať, lebo aj za tým účelom robíme a budeme robiť naďalej, aby sme aj cez vaše projekty budovali ešte lepšie Slovensko. Tak ďakujem za vašu pozornosť a prajem vám pekný zvyšok dňa.